vnímam to tak, že odkedy sme chodili do školy a odkedy som aj teda pracoval, tak tí kolegovia barokári to boli vždy takí tí seriózni, vážení, tí skutoční kunsthistorici, tí praví, ktorí na nás pozerali, že my, mám kolegyňu som mal, ktorá hovorila, že my píšeme také dojmológie. Čo sa vy ste mali takú kolegyňu? Áno, mal som takú kolegyňu barokárku, ktorá mi hovorila, že ja robím také dojmológie, čo samozrejme vždy ma to napadne, keď hľadám v literatúre ďalšie súvislosti pre nejaké úvahy, ktoré sa snažím rozpriasť. No a teraz aj hľa, naši barokári, čo sa to stalo? Neviem, ja som priznal sa, že bol som tedy na dovolenke, keď sa prevalila táto kauza, ktorá by som povedal, že nie, že by to nebolo problém, ale ako by sa zbytočne nafúkovala. A práve vec ma napadla skôr, že akože množstvo vecí tu nemám ako riešení v tej oblasti. Nielen výtvarné umenie, ale aj vizuálne kultúry ako celku. A proste akože, že zrazu ako veľmi ľahko sa sústredí na jeden problematický bod, ako jeden veľmi parciálny problematický bod. A všetko to ostatné, čo sa roky nerieši, tak ostáva tak zrazu to akoby v pozabudnutí a nepovšimnutí. Čiže nechcem akoby prihrávať svoju polievočku, ale byť situácia Slovenskej národnej galérie. Už 2 roky sme presťahovali do kasárny bývalých, že mal začať rekonštrukcia, ktorá bola x-krát schválená aj s rozpočtom. Nezačala, hej, a proste takýchto problematických bodov našej vizuálnej kultúry by sme určite našli viac. Ale tak všetci sa teraz zamerali na Bernínio. No ako je to možné, že sme Bernínio nerozpoznali? Ja som samozrejme tú plastiku nevidel vizavi vo fotkách v médiách. Ale mne to tak pripadalo, už všade sme, že nespoznali sme génia, že by chodili k nám ako na monolízu, no tak na podstate štandardnú bisto jedného kardinála, ktorého meno by už všetci zabudli, nebyť Bernínio, tak myslím, že na to by sa ako dali na Slovensko, nechodili zase ako buďme. A v tom je vidieť taká tá hystéria, ktorá miesto ako trezvého posudzovania veci u nás vždy nastane. Že už budeme, stínajú sa hlavy, hľadajú sa vinníci, ale aby sa akoby konštitoval systém, ktorý by umožnil, ktorý by nejakým spôsobom bol preventívny a čo najmenej umožnil nejaké takéto v podstate výbuchy alebo situácie tohto typu, tak to naozaj by trápi. No, lebo asi najťažšie si povedať dnes, že na to, aby sa takáto situácia neopakovala o 50 rokov, tak teraz musíme začať 50 rokov aktívne pracovať. Aby sme rozoznali Bernínio, ktorý sa už nikdy nepríde. Čiže toto je vlastne taký paradox, ktorý tu ten beh na dlhé trate u nás naozaj je teda prapodivný. No tak to bol súvislo s tým, že hrozí, že katedra dejiny výtvarného umenia príde o magisterskú akreditáciu na Univerzite Komenského, tak samozrejme, že odborníci, ktorí budú tu chýbať, ako všetci vieme, že chýbajú tu docenti a profesori, lebo sa tu proste nevychovali následníci. To tiež teraz v rámci tejto kauzy niekde odznelo, že existujúci profesori docenti vôbec nedbali na to, že by mali si vychovávať nástupcov. To je jedna vec. To povedal, ale to bola veľmi, veľmi vtrefná pripomienka. Toto je veľmi, veľmi dôležitý stav, že vlastne ako ľudia si u nás veľmi pestujú tú svoju jedinečnosť a tá jedinečnosť samozrejme sa potom bude na úkor systému a na úkor nakoniec zabených, ktorú oni sami ja pritom excelentne reprezentujú. Takže to je jedna vec. A druhá vec je, že keď dnes vlastne nebudeme mať magistrov, tak akým spôsobom rozpoznáme falošného Jankoviča od práve za 50 rokov. Veď no, falza sa robia od všetkých umelcov, sa dajú robiť falzifikáry. Ja by sme boli nielen Jankovič, ale by ste sa čudovali možno, že ste to aj počuli, že už taký problém je už sa viackrát, odkedy je Julo Koller žiadaný umelcom a teda má akoby nejakú kvázi trhovú hodnotu, tak akože sa častokrát objavujú diela, ktoré sú akoby signované alebo spojené s jeho menom. A už ja som mal párkrát príležitosť, bez toho, že by som bol oficiálny nejaký súdny znalec alebo niečo podobné, vyjadriť sa k nejakému takémuto spornému dielu. Čiže no, by som povedal, že nie len Jankoviča nie až tak ľahko napodobniť, pretože to bol plastik. Hej. Ale treba z takého Kollera štandardného. Keď sa zverejne, teraz môže dávam návod pre budúceho falšovateľa, ale keď sa napríklad, čo najväčšie mi je
zverejnia jeho poznámky, jeho skice, akoby také tie nápady na, na antiobrazy, hej, ktoré vlastne nerealizoval, tak to v podstate podľa istej štandardnej mustry kolerovskej nie je problém realizovať. Hej, že proste nejaký, stačí zohnať patričnú látku s dezénom zo 60-tych, 70-tych rokov. No ale potom budú presne tie insignie, že podľa kolera. Ako podľa Berninyho, tak je podľa kolera, čiže vlastne sa zoberie ten jeho náčet. No ako, a keď dnes počujeme o tom, že sa do bronzu odlievajú sochy, ktoré boli určené ako sádrové, vznikli ako sádrové a boli určené primárne pre sádru ako pominuteľný materiál. A vlastne dnes sa už stretávame s obliadkami, ktoré akoby prekračujú úplne, menia túto materiálovú povahu diela. No už áno. Od nežijúcich autorov. To sú tie zákonitosti kapitalizmu. Ste jednoducho, akoby na isté štandardy pre niekoľkých desaťročí sa pozabudne nejakej blahej vôli a proste prídu sa štandardy nové, že teda prečo by sa neodlievalo, keď je záujem. To je podobne ako keď sa v aukčných sieniach naši objavujú XT odliadky, neviem, akých známych plastík svetových autorov, hej, že od kubizmu počas. To už sú samozrejme odliadky tak bezcenné, ale predsa len asi nejaký zmysel to má, keď sa to stále produkuje. No to je. Je to dobré, že sa vytvára ako keby pohyb okolo nášho umenia aj týmto spôsobom, povedzme. Že to je otázka, že či sa máme z toho tešiť, že nech sa deje, čo sa deje, hlavne, že sa niečo deje. Alebo je to v konečnom dôsledku škoda, že pribúdajú diela, ktoré potom budú ako devalvovať tú hodnotu. Lebo tí naši umelci nie sú až také extrémne produktívni, v podstate, keď zoberieme, čo stane po niekom 300-400 sloh, tak je dobré, keď ich ide ďalších 100 odliadkov možno návrať. No, svojím spôsobom, pozrite sa, to sa už dávno deje s našou klasickou modernou. Vieš, však tá falšovateľstvo na rôzne spôsoby bujne už prakticky odsávalo. Tak by som povedal, že existuje priama úmera medzi dosiahnutými cenami na trhu, na trhu teda s umením, a počtom falšovaných diel, čiže najfalšovanejší sú Fulát, Kito, Galanda a podobný autor. Čiže samozrejme aj na tom našom lokálnom trhu dosiahli istí autori, povedzme, stabilné, vysoké hodnoty predajné, a tí sa teda najviac falšujú. A potom sú také prípady ako Joe Koller, výsledok je ešte jeho budúcnosť falšovateľská ešte len čaká. ale tam je sa problém ten, že najviac si oceňujú v zahraničí práve tie veci, ktoré nie sú spojené akoby s klasickými mediálnymi substrátmi a obrazovými objektovými. Čiže tam to trošku akoby brzdí ten rozvoj, ale keby sa rovnako teda oceňovali o antiobrazy a vôbec ako malované veci po roku 90, tak by asi boli početnejšie pokusy v tomto smere. A či niekto bude falšovať Stana Filka, tak to je, myslím, možno väčší problém, lebo myslím si, že jeho polohu ťažko niekto napodobní práve v tým, že istý typ akoby také bordelizácie vizuálne umenia, aký sa mu jemu podarilo, nie je napríklad to vyzerá, že to je najdlhšie napodobnenie, naopak. To istý systém to má a v skutočnosti napodobniť je to dosť ťažko. Lebo tam je vždy rozdiel toho kolera, keď si osvojíte ten muster, tak môžete napodobňovať. Ale pri Filkovi vlastne tým, že on má vždy si nejaký akoby ten voľný priestor pre akoby istú improvizáciu v tom diele alebo v tej inštalácii, tak tam to je, myslím, napodobňovať dosť ťažko. No a čo sa s tým dá urobiť? Dá sa, povedzme, teraz certifikovať kompletná kolerová tvorba? Lebo viete, je to uzavretá tvorba. Ja viem, že boli také pokusy už odkedy jednou z prvých úloh teraz tej založenej spoločnosti Libusa Kolera, však ona už existuje 7 rokov, bolo, že sa mal urobiť kompletný katalóg kolerového diela. Samozrejme, vzhľadom na špecifika tohto diela, tak ako tí, ktorí v dobrej vôli že niečo také navrhli, tak zistili, že to prakticky nemožné urobiť. Ten rozsah je vlastne stále akoby ešte nie ani ohraničený, nie že by jeho jednotlivé položky začali byť akoby úplne spracované. Že stále sa objavujú nové veci z rôznych archívov, dokonca aj z toho takého toho hlavného,
pôvodného, že stále ako by sa vynárajú veci, ktoré sú autentické a ktoré si ako ľudia akoby nechávali ešte akoby v zálohe pre nejakú príležitosť. Čiže... A sú to diela, ako nejaké textové? Rôzne, však kolerujete, že to sú veci textové, to sú veci ako v rovine nejaký konceptuálny náčrt, to sú rovine ako nejakých robiť nejakých fotomediálnych prác, veľmi rôzne a druhé veci sú to. Že nie sú to samozrejme diela už veľké, hej. Uh-huh. Také sa už neobjavujú, ale tie obrazy, objekty, tie už myslím, aj keď stále ešte existujú ľudia, ktorí tam samozrejme nezverejnili svoje zbierky. Že však ono teraz, keď sa pripravuje tá veľká výstava, tak asi aj viaceré tie nezverejnené veci sa dostanú na preteraz. Aj sem tam sa poznáme len z dokumentácie desiatky diel zo 60. rokov, o ktorých nevieme, kde sú uložené. Uh-huh. To už nehovoria do tej produkcie pre dielo, než takej tej, takého toho, hyper pseudo pop artu, hyperrealizmu alebo také niečo, ne, že to tiež ak nie je kompletne zachytené, to boli nie že desiatky, možno stovky diel. Čiže ani z nich vlastne, čiže ten katalóg v podstate neexistuje? No zatiaľ neexistuje, ja neviem, že čo samozrejme, či niečo také, keď už nie ako súčasť korpusu katalógu, ale ako prílohu plánujú v tej Viedni, ale nemyslím si, že napriek tomu, že tam oni sú schopní sústrediť podstatnejšie kapacity než my, nemôžu to asi zvládnuť, pretože viem, že minimálne archív Slovenskej národnej galerii je zatiaľ spracovaný len veľmi zlomkovito, čiže tam ako asi nehrozí v najbližšej dobe rokov, možno aj desiatka rokov, že by nejaký kompletný katalóg kolorového diela existoval. To je priestor pre potenciálnych falšovateľov. To by nás asi nebolo napadlo možno pred 15 rokov, no, že budeme rozmýšľať tým, že či tento kolor je alebo nie je pravý vlastne, keď ešte sám kolor tie veci darovával vlastne doma návštevám len za to, že tá návšteva prišla. Samozrejme, že to bol jeden, keďže sa on necítil ako umelec, ktorý má nejakú tržnú hodnotu na rozdiel iných neo-avantgardistov, ktorých veci sa už aj tedy pomerne dobre predávali, aspoň na tom regionálnom trhu, tak on ani asi naozaj bol veľmi veľkorysý, ne? Že teda svojím spôsobom, akože, čo mnohí ako aj oceňovali, aj keď si možno viacej istí, čo k tomu prišli, si to až tak necenili, ale v zásade Kohler, aj keď nebol akoby oceňový umelec, ale predsa mal isté renome alebo nejakú takú tú prestíž tých umeleckých krvách, čiže dalo sa povedať, že aspoň pre taký okruh znalcov bol nieký. Čiže mať vec od neho niečo znamená. Áno, nemyslím si, že by to bolo tak, že si to neváži. Ako je to iné, keď treba z Peter Bartoš darovával tie xeroxy, to je vždy videl, to bolo vidno, že to je 7. xeroxu, tak to bolo také, že čak on nevie, čo si o tom má myslieť. Aj keď samozrejme, keď sa raz to isté, čo sa pritrafilo Kohlerovi, sa môže stať ako... A tým sa asi by sme možno preniesli k tej prvej pripravenej téme, alebo teda naplánovanej téme, že k tomu výroku z toho predchádzajúceho rozhovoru o tom, že zo slovenského umenia bude hodnotný Kohler, Filko, potom Dlhonič a potom Bartoš, tak vlastne sa to môže pritrafiť takisto aj Bartošovi toto, čiže každá stopa, ktorú Bartoš kdekedy zanechal, alebo toho Bartoša ešte možno to splynutie umelca so svojím dielom je ešte možno aj väčšie než u Kohlera. Tak ja som na to mal ústnu aj písomnú reakciu od dvoch zberateľov na tento váš výrok, ktorý tam tak dobre zaznel, aj naši autori tejto celej diskusnej relácie to dali do toho tagu pod ten rozhovor, teda vlastne to bol akoby názov toho predchádzajúceho rozhovoru, že Kohler, Filko a potom Bartoš. Možno sa niektorí umelci aj urazili, že sa nedostali do tohoto veľmi, veľmi úzkeho zoznamu. Áno, ja samozrejme, že bola to trochu improvizácia, lebo som čerstvo pracoval s tými vlastne skoro všetkými tými autormi. Ja mal som s nimi vtedy nejakú rozrobené veci, ak sa hovorí. Čiže akože mal som akoby v čerstvom nejakom pohľade ako všetkých tých akoby, nielen akoby jednotlivosti, ale celok akoby dielal to ten ich message, hej, ktorý nechávajú po sebe. A keď ešte v dvoch prípadoch nie je uzavretý, ale v zásade dá sa povedať, že sú to už vlastne celoživotné diela. Čiže bola to trošku improvizácia, ale na druhej strane akože vychádzalo z takých úvah, ktoré som v sebe ako nosil už dlhšie. Že vlastne tým, že v posledných rokoch nemôže uniknúť, hej, vlastne tej takej tej
tak ako človek, ktorý vlastne začal s nimi pracovať už dávno, že práve s autormi, ktorým sa iní moji kolegovia až tak nevenovali. No a tým pádom akoby schytávam akoby takúto spätnú vlnu, hej, akoby reakciu na to, že sa akoby tak, ako sa vyhľadávajú ich diela, tak sa akoby nejakým spôsobom vyhľadávajú ľudia, ktorí o nich ako kedy písali. Čiže ako som napriek tomu, že nie som človek akoby som otvorený medzinárodnej komunikácie, tak ako nutne som sa dostal do tých sietí. Mm. Čiže mám možnosť skoro akoby z prvej ruky pozorovať, ako čo sa deje okolo týchto autorov. Že a proste naozaj ten zdvih alebo toho záujmu, čo len v porovnaní s situáciou spred 10-15 rokov je neuveriteľný. Že Slovensko, ktoré vlastne prakticky celé 20. ročie nebolo na mape dejín európskeho umenia, zrazu, aj keď zase nerobme si ilúzie, že je to kapitolka skôr okrajová, alebo skôr taká širšia poznámka počiarov, hej, že proste tí naši autori to nie sú tí, ktorí ani, to si ja môžem vysvetliť, že nemôžu byť tí autori, ktorí akoby určovali tie hlavné etapy dejín európskeho umenia, už nechcem povedať umenia v globálnom meradle. Že a napriek tomu je tá situácia podstatne zmenená a proste keď to všetko tak sledujem v tých rokoch, že do istej mery sa to má to priamo alebo nepriamo dotýka, tak dokonca mám taký pocit, že ja som Kolera pre seba dávno pred nejakým časom uzavrel a som ostal z mŕtvych a neustále sa ako doma mojej pozornosti. Čiže pre mňa je to veľmi zvláštna situácia ako osobne, ale to nie je podstatné. A podstatné je to, že naozaj akože sa niečo veľmi zmenilo a ja som si musel začať ako rozmýšľať, prečo práve títo autori, prečo práve znie tie iné hviezdy, ktoré sme si tu regionálne pestovali desiatky rokov. Mm-hmm. Nutne ma to privedlo k takému niečo, čo sa asi ťažko bude formulovať tej teórii, lebo to je na prednášku. Ale sa mi zdá, že ako v prípade nielen týchto dvoch, ale aj tretieho autora Petra Bartoša, ktorý je možno trochu pozadu, jednoducho pretože nemá tak preukázateľný objem diela, ktoré by sa dal prehliadnúť a niekde vidieť, že je minimálne zbierka, dosť významná časť jeho diela vlastne akoby nebola povahy akoby nejaké zmotneného artefaktu, čo sa nedá povedať ani o Kolerovi, ani o Filkovi. Však tam ste povedali pred chvíľou, že pre jeden z hlavných princípov jeho tvorby, že umelecké dielo nemá žiadnu hodnotu a preto možno reprodukovať, rozmnožovať do nekonečna. Čím tá rozmnoženina je vzdialnejšia od originálu, tým lepšie. Lebo vlastne akoby komerčný zreteľ tu potom nehrá žiadnu rolu. On s tým vedome počítal, dokonca dávno pred tou érou, keď sa u mne stalo komerčný produktom aj v našich končinách. Čiže to je možno trochu brzda toho, že on nie je natoľko známy, a teda tým spôsobom aj v širšom kontexte medzinárodnom uznávaný autor, ale myslím si, že tieto veci sa tiež, keď konečne on sám nebude zacláňať, hej, to vlastne tomu dielu svojmu, tak akože tie veci sa pohnú dopredu. Že myslím si, že ten objem a závažnosť diela nebude až taká, ako v prípade Jula Kolera a Stana Filka, lebo to je tak obrovský rozsah. Aj to myslenie, aj tých produktov, že to myslím, že dodnes nemá obdobu v našom umení. Však už len to, hej, možno, že to je jeden z dôvodov, prečo, lebo každý, kto sa zoznámi s ich archívom, ja som mal možnosť aj s tým Filkovi, tak si ako uvedomujem, že to je naozaj obrovské dielo. Že to je ako dielo, ktoré skoro na ľudských silách vytvoriť. Že vám to prípada, že aj pri tom Kolerovi, že ani keby to nebolo priaznivé z papučovej kultúry a podobne, že teda akože, že máte taký pocit, že ten človek nič iné nerobil, pracoval na svojom archíve. Čo to v podstate asi je pravda, keď zaujím. Tak tam je trošku ten model... Teda do 90. rokov, hej. Do toho vstupuje aj Sikora napríklad, ako z tohto hľadiska, že keď stále sa objavujú nové a nové veci v komunikácii s autorom, tak je to neuveriteľné, lenže je pravda, že tá normalizácia, v ktorej sa človek keby nemohol inak angažovať, tak ako dnes polovicu času zaberie každému ten vlastne seba manažovanie, tak samozrejme, že na tú tvorbu potom toho času je menej, než to oni vlastne mali reálne čas iba tvoriť.
Takže tu, tu asi možno niekde to je, ale je pravda, že možno, že určitý kľúč, ktorým sa nepozeráme na tvorbu týchto slovenských neoavantgardistov je aj to, že ako produktívni boli. Lebo sme, že Mlynárčík tiež, to sa zase padlo minule, nemá to penzum toho tej tvorby ako kvantitatívne tak vysoké, tak veľké. Čiže tiež vlastne je v určitom zmysle v pozícii toho Bartoša, že nakoniec sa z toho stane taká ako tá poznámka pod čiarou, alebo niečo, čo je... Vlastne niečo také, čo sa bude ukázovať nejakými akoby s prácami, ktoré zastupia akoby celok, vie? Že proste niečo ako, že sú ispoľa Synek do Kicky. Čiže Mlynárčíka stačí prezentovať dvoma troma dielami, čo asi ťažko je v prípade Kolera alebo Filka. Nie, lebo Kolera alebo Filka každé ďalšie dielo doplňa vlastne intenciu toho celého. Na co je ďalšia vec? Viete, tá ďalšia vec, čo ľudí fascinuje, vlastne taká tá obidvoch rovnaká, vlastne keď inými motivmi alebo zámermi podložená takáto úsilie neustále ako prevrstovať, doplňovať nie na archívsové diela, ale je taxonometrisové diela. Čiže to sú dva autori, ktorí akoby neustále menia doplňujú jednotlivé diela alebo súbory diel, ale v podstate celok svojho diela akoby neustále prevrstvujú, neustále doplňujú jeho štruktúru, hej, proste, že to je niečo, čo tiež nemá film na období, že vlastne pre nich žiadne z tých diel, na ktorých pracovali, nebolo akoby definitívne uzavreté, lebo stále sa menila štruktúra, ona bola pohyblivá, ktorom sa oni tie diela už dávno akoby vytvorené sa znova objavovali. Čiže to boli také zvláštne pohyblivé piesky vlastne celé to ich dielo. V tomto zmysle bol ešte možno Filko radikálnejší, lebo on ešte viac prelnul tú štruktúru, vlastne tú neustále pretváranú štruktúru akoby celkovo svojho profilu umeleckého s tými konkrétnymi dielami, kdežto Juro Koller sa doznačne akoby nie celkom úspešne snažil akoby ten zdaný stav vecí alebo tú štruktúru, ktorú už vytvoril akoby nejaké isté chvíľ uzavrieť, petrifikovať. Ale potom nakoniec na to rezignoval a vždy znova sa k tomu vracal. Ale zase je pravda, že nikdy nerobil to, čo ako Stano Filko, že keď už raz definoval antiepeny, kozmohumanistickú kultúru, univerzálne kultúrne, futurologické operácie a podobné tie ďalšie koncepty, tak vlastne nejakým spôsobom on akoby obmienial ich význam, definície, akoby rozširoval ich zmysel, ale tie zásadné veci už nemenil. Nemenil datovanie, hej. Uh-huh. Nemenil akoby tú pozíciu týchto projektov alebo konceptov štruktúry celkového diela. Len akoby obohacoval, navrstvoval, doplňal. Skôr doplňal, hej. Kdežto stále Filko tento akoby stále, to by som povedal, jeho prístup bol taký, že to je vlastne ako tie reštartujete počítač, hej. Že keď sa zmení, ja nie som teda počítačový expert, ale to je vlastne ten spôsob, ako keď nie, že reštartujete, ale keď updateovať, hej, proste nejakým spôsobom sa zmení štruktúra programov. To sa vlastne defragmentalizuje, to je dobré, že sa vlastne veci usporiadajú v inom nejakom režime, aby zabrali menej miesta, alebo by zabrali nejaké logické. Proste, že to sú tie aktualizácie, dá sa povedať, že on vlastne periodicky aktualizuje celok svojho diela Stano Filko, čo tiež podľa mňa nemá obdobu. Čiže to sú veci, ktoré ľudí zvonka fascinujú, pretože takých autorov nie je veľa podľa mňa ani v tom širšom než Slovensku. A prečo potom by oni nemohli vlastne ako keby byť vplyvní aj na tie trendy svetového umenia? No to je vlastne pozícia ako tej slabej kultúry, ako je Slovenska. Ja skôr si myslím, že je jasné, že naši, a to je však x-krát sa zdôrazňoval, aj vy sám ste na to ukázali v svojich prácach, že áno, ten rozhodujúci impuls pre to naše neoavantgardné umenie bol, keď v 64. sa dobil Mlynárčík ako do domyslu Piera Restanyho, poznáme sa s ním, očaril ho a tým akoby nadviazal akoby tie kontakty, ktoré boli užitočné aj pre slovenské prostredie. Že to je štandardná situácia, teda šiel mine, že my sa snažíme zorientovať, že čo sa deje. A potom táto scéna vyprodukuje niekoho takéhoto exponenta, ktorý vezme na seba tú úlohu, toho sprostredkovateľa, hej, že proste, toto je taký zvlášť ukážkový a známy príklad, ale samozrejme takých tých akoby nenápadných príkladov tohto typu je strašne veľa.
Čiže ale toto je, ako by sa povedal, taký mediálne najznámejší prípad a naozaj to fungovalo, že on sem akoby prišiel, ako keď prišiel Viera z Vesta ako so svojím posolstvom, že proste naozaj prišiel vydavčík s posolstvom zo sveta. Svojím kufrom. Áno, áno, a bolo to tu. Samozrejme, že keď poznáme rané práce, či hlavne Ila Kolera a Filka, vieme, že až tak z neba to sem nespadlo, ale v zásade platí tá, bohužiaľ, ten model, že naši umenie sa, to sa ako tie, ja som raz použil taký ten systém, že akože také tie antény alebo týkadla, že nastavujú, ešte vtedy, keď bol ten špatný televízny príjem, že a kde sa čo dá chytiť, aký signál, hej, že proste tie signály pri Kolerovi zvlášť ako fungovali, že vlastne akože tá anténa na chytanie signálu, a proste keď sa zorientujú, tak ako niečo z toho, čo zistili, čo spoznali, sa to snažia pretvoriť a prípadne zmixovať, väčšinou zmixovať. No a to je ten problém, že naše umenie nebolo nikdy v takej kondícii, naša kultúra, že by tu bolo stred diania, že by tu sa rodili myšlenky a nové tvárne nápady. Že jednoducho neboli sme v takej kondícii za celú dobu našej existencie, našej kultúry. A nemyslím si, že keď tak na to pozerám, že by sa toto podstatne zmenilo, jednoducho nie sme stredobodom diania, nemyslím ani v politickom, ekonomickom, ani v kultúrnom diení. Čiže naši umelcov väčšinou ostáva jediná vec, že čo najrýchlejšie sa zorientovať, nebyť príliš pozadu a podľa toho sa zariadiť a niečo vytvoriť. No, lenže to je samozrejme jediná akoby cesta z toho von, je to, čo práve použili títo dvaja. Že nevsadiť na to, že ja som vynálezca, že ja prídem prvý s nejakým idiomom, nejakým toposom, ktorý sa ujme, ale že v podstate, že sa bude snažiť to aj svoj vlastný koncept práce, ktorom nejakým vhodným spôsobom zmixujem, využijem akoby rôznorodé podnety, že, a urobím z nich akoby natoľko silnú osobnú výpoveď, že zaujíme aj bez toho, že by sa porovnávala s tým, že kedy čo vo svete, hej, platilo, vzniklo, ako boli opozdení tí naši umelci, či to bol interval 20 rokov alebo 5 rokov, hej, že to sa v podstate našej kus histórie akoby taký nutný, ale traumatizujúci bod stále opakuje, že áno, že teda kedy bol informál vo svete, kedy bol u nás a proste podobne, hej, dozadu. Čiže toto bola cestu, ktorú oni možno inštinktívne a možno na silu svojho talentu si uvedomili, že toto je akoby cesta, že vytvoriť natoľko univerzálne platný model, aj keď je to dotovaný osobnou, hej, osobným nasadením a osobnou koncepciou, že zaujíme širší celok. A nakoniec sa mi zdá, že to, co sa im práve podarilo. Ja mám toto takú teóriu, že tu na prebiehal určitý vývoj po roku 48. Ten mal svoje nejaké zákonitosti a vlastne on už natoľko zmenil tú východzú situáciu, že v momente, keď tie vplyvy sem začali prichádzať, tak oni už prichádzali do inej scény a inak formovaného myslenia, než toho západného, a tým pádom prinášali akoby iné výsledky. Že samozrejme, že môžeme sa baviť o tom, že to sú akoby mixy niečoho, že také tie syngetické nejaké nečakané súvislosti, nečakané spojenia, ktoré nejak by normálne na západe neprebehli, lebo u nás tie diela mali jednoducho iný význam, ale že vlastne tá iná situácia určovala vlastne iný zmysel toho, že ten výzor mohol byť relatívne podobný, ale že ten zmysel bol už iný práve preto, lebo to dopadalo do iného prostredia. Že teraz asi určite je logická tá teória o tých týkadlách a o tom, že oni vlastne hľadali. Ja mám pocit, že naši umelci v tom čase 60. rokov boli pripravení na akýkoľvek impuls, ktorý mal ako keby naštartovať ich alebo overiť ich to, o čom oni už rozmýšľali. Ja mám pocit, že oni si kládli tie otázky. Podľa mňa toto je Mlynáčikov presný prípad. Na tej výstave napokon toto bola najcennejšia kapitola, že videli sme tie jeho pokusy, také tie studené informely, ktoré vlastne nemali tú šťavu, ktorú jednoducho on, a on sám predsa cítil, on sám to aj určite napísal, že toto nebola jeho cesta, že on vlastne nevzal si úplne v hlave niečo iné. Navyše mal v čase, keď išiel do
Paríža mal 30 rokov, takže nebol to povedom 22-ročný študent, ktorý je začiatočník, ešte, presne tak. Čiže ale mal dôležitú vec, mal tej univerzity života za sebou. Mal univerzity života. Niekedy dôležitejšie, než tie naše. No a ja si myslím, že on si na základe toho kladol úplne fundamentálne otázky o tom, že akú povahu má mať súčasné výtvarné dielo, a zase prišiel do Paríža a zistil, že za dielo sa dá považovať v podstate určitý nejaký sociálny proces a sociálny pohyb, ktorý proste tých nových realistov fungoval, a tým pádom je mu to zrazu ten aha efekt je tamto, že nebolo to, že týkadlo, že niečo sa mihá okolo, ale práve ten aha efekt toho veď vlastne samozrejme, toto je to, po čom aj my tu práhneme. A potom ešte zhodou okolností, krátko na to ten Rauschenberg vyhral Biennale a tým pádom sa to vlastne potvrdilo aj tým ostatným našim umelcom a zrazu už ten pop art bol... Áno, ale zase uvedom, že ten prvý impuls, že kam mám ísť, kam, aby som sa niečo dozvedel, musím ísť do Paríža. To vlastne fungovalo do 60. rokov ako od začiatkov moderny. No. Hej, že ten prvý impuls bol, že ja už neviem, či už vedel, že chce sa stretnúť práve s Restaným, zrejme áno. Niečo o tom musel vedieť, hej, že už o tých veciach. Čiže ono zase je, pravda je, že a naši umelci, napriek tej železnej opone, ktorá bola pritvrdená v 50. Ešte to zostávalo, tá situácia v začiatku 60 rokov. Všeličo vedeli o tom, čo sa deje vo svete. Petra má akoby, nechcem povedať teóriu, ale niekde Petra Hanáková taký postreh, že pri Kollerovi zvlášť je to dobre vidieť, že o tom sú dokumenty. Že oni tie veci alebo tie podnety zvonkajška spracovali ešte možno dôkladnejšie a starostlivejšie, keďže ich bolo málo a boli zdroje obmedzené, ako treba akoby nie dôkladnejšie, ale serióznejšie ako treba z ich západní kolegovia, že, ktorí viac menej to mali pod nosom a stačilo si akoby vybrať ešte to. Možno aj tá práca, tá námaha získať tie patričné informácie a zorientovať sa v nej akoby patrila nakoniec do toho akoby toho odôvodnenia toho diela, že tej takej tej chuti ako niečo urobiť, že, lebo jednoducho musíte preto viacej urobiť, aby ste niečo zo seba dostali. To je celkom prirodzený princíp. Ale napriek tomu, a aj v prípade Ilo Koller, však si uvedomte, že aspoň s dokumentom nie je zrejme, že by on do druhej polovice 60 rokov poznal niečo iné ako dadaizmus a nikde sa nezmenil Restaným napríklad, hej? Že anti-happening a happeningy sám ako, to sú veci, ktoré poznali naši autori, aj on, aj podľa ich vlastných svedectiev, že to zhruba polovice 60. rokov. No asi až sa z Mliáčika, ja si myslím. No keďže Mliáčik sa s Kollerom až tak veľmi nejak, nie? Ja neviem, práve že myslím si, že Koller si tie veci musel zistiť z vlastnej lektúry a štúdia, pretože on sa práve aj vzhľadom na to, že mal značné výhrady proti týmto happeningovým atrakciám, ako to nazýval, tie zábavu pre masy, on vyslovene zvlášť si myslím, že tam je trošku nedorozumenie, že ja som to už si aj spomínal, že on sa zameral na ten hepsoc, ale to skutočnosti happening nebolo. Čiže ani to nebolo takto mienené, ani žiadna atrakcia pre masy to nebola. Že svojím spôsobom to bolo skôr podnik rozmýšľaniu, skôr tie ďalšie zniračíkové veci boli také, tie permanentné manifestácie. Čiže tam trošku on tiež ešte akoby hľadal len akoby tie správne postoje a pomenovania ešte v tej dobe. Ale to zasvedčí o tom, že oni sa ešte len museli akoby učiť, pripravovať, aby tú plnú rolu, hej, zohrali kdesi až tej druhej polovici 60. rokov. Čiže je tam ten niekoľkoročný fázový posun, hej, oproti tomu, čo sa dialo vo svete. Ale čo bolo ako zaujímavé, že veľmi rýchlo sa niektoré tie veci, veľmi rýchlo, a to je, by som povedal, to je pre mňa ten malý zázrak tej generácie, lebo to je niečo, čo sa v našom umení nestalo ani dovtedy, ani odtedy. Môžem si dovoliť pri všetkej trase. Teraz môže niektorí uraziť, ale proste niečo také sa neopakovalo dodnes. Že je neuveriteľné, ako tí chlapci plus jedna dáma, ne, sa rýchle zorientovali a aby sa bol náležite pohotovo nielen reagovali, vypracovali si vlastné koncepty tvorby, ne, že, ktoré boli porovnateľné s tými širšom medzinárodnom meradom. No to je to, čo ja si myslím, že to reálne boli tí ľudia už. Za malý zázrak, ktorý neviem, čím sa dá vysvetliť. Ja myslím, že to bolo, že oni už vlastne na to boli pripravení. Jednoducho no ale odkiaľ sa vzali, hej? Prečo no, práve? Určite. Ja si uvedomte, aké to boli rôznorodí ľudia, hej? Že Stanofilko však veľká hradná, zázemie vidieka, hej? Že by o to mal orientovať jeho pokračovateľ predchodcom, Galandovcom a neviem komu všetkému. Ilo Koller naopak, hej? Že človek, ktorý bol jednoznačne
spojení s mestským prostredím, ne? Že proste, že niečo, Alex Mlynárčík, týchto bol z malého mesta, ale bol skôr akože Argilia, to bolo horstva, že bol turista, je cestovateľ, že to boli veľmi rôznorodí ľudia. Koller naopak nikam skoro necestoval, že do 60. Tak ale možno, že práve to, že to štúdium a to miesto... Peter Bartoš, ja neviem, či on niekedy opustil územie Slovenska. Nie náhodou sa ideme pozrieť na možnosť toho bratislavského konceptualizmu, že vlastne to miesto spojilo týchto ľudí, pretože škola bola jednoducho len tu. A rôznorodí ľudia samozrejme, že spolu komunikujú ľahšie a ťažšie podľa rôznych daností, ale to boli študenti, to boli mladí ľudia, no tak myslím, že ako mladí ľudia ľahšie komunikujú medzi sebou. A navyše ich spájala tá vôľa práve po tej komunikácii a komunikácii so svetom. To je fajn, a určite sa začali prichádzať časopisy, veď už v 63. roku reflektovali kunsthistorici zahraničné texty, ktoré nejakým spôsobom niečo tu bolo, už ako sa sem dostali, ťažko povedať. Čiže bola tá informácia, tu bola Luba Belohradská, mi hovorila, že niektoré sochárske updaty práve v slovenskom sochárstve začali, boli inšpirované reprodukciou v časopise, ktorá mala veľkosť pohľadnej známky. Čiže to má to úplne iný. To je vlastne princíp Petra Bartoša, hej, že sa ich spôsobil. Však to je práve ten priestor k tvorbe. Že vy máte malú informáciu, o to väčšiu máte predstavivosť. Môžete zase tak akoby si doplniť to svoje. No tak tá malá informácia niekedy to je umelecké čítanie vôbec sveta, ale aj kníh a podobne je založené, je veľmi výberové proste, je veľmi, veľmi by som povedal, zhromažďujúce úplne iné inšpirácie. Nie je to exaktné čítanie, je to skoro to práve ako s tým umeleckým prácom. Sa hovorí, že tvorivé čítanie. No, toto je podľa mňa no, absolútne kľúčový fenomén v tejto chvíli, že my si musíme uvedomiť, že to, čo preto to možno aj tak dlho trvalo, že sa začala okolo raz zaujímať medzinárodná scéna v roku 2004, alebo kedy, že to, čo bolo v omeškaní bola tá teória. Že tí naši teoretici a kunsthistorici, oni boli znali tých textov, oni tie texty poznali, ale oni na nich neparticipovali, oni nemohli diskutovať s tými autormi tých textov. To znamená, že to stále vlastne sem prichádza len taký ten sebakoloniálny rozmer toho, že my sme sa pripájali k niečomu, no ale samozrejme, že keby tu bola aktívna diskusia, polemika možno s nejakými teóriami. Veď to, že polemizovali umelci typu Koller s princípom happeningu, lebo sa mu zdalo, že je to sem prinesené ako neautentický nejaký fenomén, čo v konečnom dôsledku je mylné, pretože tie slávnosti je naozaj slovenský a slovanský fenomén absolútny. Čiže v tomto sa Koller v zásade, ako Kollerová kritika je produktívna v jeho umení a pre jeho umenie, ale akože v tom principiálnom duchu sa určite mýli. Teoretici nekomentovali a nepolemizovali s happeningom a s jeho aplikáciou do nášho prostredia, s jeho zúžitkovaním v našom prostredí. Samozrejme, že neprotestovali, boli proste z toho jednoducho ako vyhorané myši, čo sa deje, tak čo si budeme hovoriť. Tak. No, a vyvedajte, že tí ľudia možno z našej obce ešte menej cestovali než tí umelci, ktorí sem tam sa nejak prepašovali nejaký zájazd Čedokova. No, navyše potrebovali by reagovať exaktne na text kunsthistorika. Kunsthistorik musí reagovať nejakou exaktnou polemikou. Čo ale horšie, že naozaj nie gestom. Až napísať na tú malú výnimku Tomáša Štrausa, ktorý naozaj bol jediný, ako by tak trochu orientovaný, nielen by sa bol horizonte avantgarde a neoavantgarde umenia, ale že proste naozaj akoby chápal aj tie aktuálne, úplne najsúčasnejšie podnety. Však jeho kniha umenie dnes, aj keď by som povedal z teoretického hľadiska, nie je zvlášť ako by som povedal vystavaná, ale v zásade je to veľmi cenný dokument, akože to bol človek, ktorý naozaj bezpečne nereagoval na to, čo bolo aktuálne. A už do toho zapojil aj naše veci. No. Čiže diela akoby tých v podstate vtedy najprogresívnejších umelcov, dá sa povedať. Čiže toto nám trochu chýbalo, samozrejme. Ale že problém je ten, že sa to nedialo ani veľmi neskôr. Nikto akoby nejako... Lebo inak by sa nemohlo stať, že táto scéna sa prakticky
až dovtedy, keď neprišiel tlak zvonka, nezhodla na tom, a to je podľa mňa náš najväčší problém, aj dnešného umenia súčasného, nezhodla sa na tom, ktoré sú tie osobnosti, ktoré sú na špici a ktoré stoja za to, aby sme ich presadzovali v medzinárodnom meradle. Uh-huh. Nevedeli sme to. A nevieme to dodnes. A robím, že keby neprišli ľudia zvonka, asi spomínam konkrétne Schellhammer, hej, proste to bol predseda spoločnosti Lisa Kolera, ktorý ako proste ukázal alebo pomenoval to, čo mnohí zatiaľ len si mysleli alebo nikde nepomenovali, že áno, že treba toho Kolera vyňať z takého toho regionálneho, takého toho, takých tých klišé neomodernistické alebo neoavangardy, ktoré sú vlastne akoby nejakým spôsobom spojené s dobou a že on bol akoby iný, hej. Toto je niečo, čo tu nikto nedokázal, hej, že proste si takto postaviť perspektívu, hej, že. Ale to je jednoducho tým, že sme jednoducho za ani ja som toho zásade nevidel. Ja som inštinktívne akoby reagoval na týchto autorov, pretože som si myslel, že sú veľmi zaujímaví a že dosť bolo akože Paštiekov, Jankovičov a Filov a Kompánko a niekoho všetkého, že sú to aj, že títo sú stoja za pozornosť a nikto sa im poriadne nevenuje. Čiže to bolo nie to, že ja som chcel obrátiť paradigmu, že postaviť novú paradigmu. Tak sa obrátila sama vo svojej podstate. A keby nebolo toho tlaku zvonka, podľa mňa tá situácia by, Kolér by bol naďalej akoby taký pozorhodný, ale celku marginálny, ale epizódny umelec, že ktorý nejak vegetoval na kraji nejakej našej ušľachtilej neoavangardy. Rodí nový názor tohoto celého. Súbežne s týmto dnes... Súbežne s týmto je dnes vidno veľkú módu a záujem o pop art. Že vlastne sa dnes dejú v podstate 4 výstavy a 4 rôzne zostavy pop-artu, kde sú zastúpení aj slovenskí umelci. Čiže keď to zoberieme, že... Možno prvýkrát vôbec. A možno, teda vlastne keď to vezmeme, tak asi naozaj bude platiť teda to, že slovenské umenie až od 60 rokov bude zaujímavé pre ten širší kontext. Že dovtedy to budú také naše asi trezory, ktoré... Ja mňa ako milovníka Pazovského to trochu mrzí, ale chápem, že to inak nemôže byť. Možno, že je zaujímavá otázka, taká teoretická, že či to je spôsobené tým, že tá avantgarda vlastne u nás nezaznela v tom pravom slova zmysle, taká tá klasická avantgarda, že z vizuálneho umenia iba v širšom meradle v podstate cez architektúru, ale ako umenie, výtvarné umenie ako také až tak veľmi nie, že to boli vlastne tiež takí zvestovatelia, Fula s Galandom, ale tá pravá avantgarda toho radikálneho typu možno, že znela v literatúre a teda v architektúre, ale nie vo vizuálnom umení, tak vlastne tá neavantgarda tým pádom je prvým takým otvorením sa možno tým zásadným myšlienkám, revolučným myšlienkám vo vizuálnom umení 20. storočia. Možno, že toto je tá podstata, ale možno, že môžeme aj k tomuto. Dobre, lenže zase vám môžem povedať, že to isté sa dialo aj inde. Isté, že v celom východnom bloku, pokiaľ tí ľudia mali informácie, tak sa to dialo. A všade isté vyprodukovalo to neoavantgardové nejaké osobnosti. Uh-huh. Zase sa dá povedať, že priamo umenie, čím silnejšia kultúra, tým väčšie možnosti boli. Ale čo bolo práve u nás zaujímavé, a to sa ocení, že tie naše veci boli akoby iné, hej? Že boli iné než tie sudové prúdy pop-artu, neodada, konceptualizmu a happeningov a podobne, že boli iné. Že akoby dokonca na tým špekulujú niektorí autori z blízkeho zahraničia, aj z ďalnejšieho zahraničia, Tomáš Pospíšek ráno prišiel akoby s kľúčom, hej, nejaký, ako som sa nazdával, že našiel taký kľúč, že to bol vlastne ten náš konceptualizmus bol národný, hej. Ako je národný realizmus, tak by sme mali národný konceptualizmus, si myslíte, ako Tomáš Pospíšil. Samozrejme, je to taká teória trošku za vlasy pritiahnutá, ale do istej miery niečo možno nepriamo odráža, hej, že vlastne také tie špecifické podmienky tejto nevyspelej kultúry, hej, že ja som času tak trošku, akoby by som povedal, v stopách Tomáša Štrasa, keď som robil prvý článok o Filkovi, 93. alebo 4. Tak tam som vlastne, že prečo ten Filko mal takú pozíciu, lebo tam u neho to bolo možno ešte väčšie vidieť ako u Kolera. Aj keď Kolera, ako ste hovorili, že v tej moderne teraz
je exponovaný v kdesi kapitole medzi Junkyard Artepovera, čo je myslím veľmi, veľmi príznačné, že práve tam. Ale v podstate ten Philco bol v tomto zmysle akoby ešte ďalej, akoby v, takomtom umení takéhoto nedostatku a komunistického neporiadku a podobne. Že my, sme, my keďže sme žili v nevyspelej kultúre, ktorá nemala za sebou žiadnu ušľachtilú a nejakú, si porovnajte to s Čechmi alebo Poliakmi, hej, že proste tradíciu moderný, hej, alebo proste nejakú súvislú tradíciu uznávanú, dokonca nespochybňovanú zásadne ani za komunizmu, hej, to je prvé najhoršej fázy, hej. Čiže my sme nič také nemali, hej, či to znamená, že do istej miery akoby bola to nevýhoda aj výhoda stávať na zelenej lúke, hej, že možno práve títo autori, zvláštni menovaní si, v plnej miere uvedomili, že oni nemajú čo odkazovať na nejakú domácu tradíciu, pretože ak na ňu budú aj odkazovať, tak veľmi akoby v prenesenom slova zmysle, veľmi nepriamo, že skôr budú odkazovať nejakú klímu, isté také základné predpoklady tejto kultúry, nie na nejaké konkrétne umelecké prejavy, že to nemá cenu pre nich, to myslím si, že si oni rýchlo uvedomili. A to je vlastne niečo také, čo vlastne vzbudzuje trošku, keď je to nie správne slovo, to národné, v tom epitetom vzťahujúci sa ku konceptualizmu, že to už dokonca v 60. rokoch si všimli český teoretici, pretože viac tie pri Philcovi napríklad, lebo Kohler bol prakticky neznámy aj pre českú teóriu, že Philcovi viac funguje akoby také tie tradície nejakého takého domáceho, Padrta, tuším to spomínal, že Jiří Padrta, že takého domáceho ľudového umenia, čo teda sa mi zdalo, že veľmi nie. A to zase to je to, čo Vercel Restany hovoril o tom, že byť taký barokový, že vlastne to je no, takéto naše. Že pod barokovizujúci sochár to povedal Restany o Philcovi, lenže on to hovoril aj o niektorých Čechoch, čiže to nie ešte to špecifické. Tá špecifická položka bola tá, že to zase Francúz nemohol vidieť, hej, že tí naši umelci, ale to zase bolo možno, že to aj nevedeli tí českí teoretici vykázať, skôr mali taký pocit, že správny slovenský musí vykázať z ľudovej kultúry. Čiže možno v tom Philcovi to, a zase keď si vezmete tie asambláže jeho prvé, že tie hlavne z tých kovových súčastí, že on nepoužíva až tak priemyselný odpad ako pozorní autori v Amerike, ale proste používa vlastne súčasti poľnohospodárskeho náradia starého. Čiže to je tiež akoby zrazu to dáva iný archaický akoby rozmer tým veciam. Čiže niečo možno na tom je, ale samozrejme nedá sa to takto priamočiaro spojiť, ale jedno je fakt, že tí naši autori takouto, hlavne tí všetci teda najdôležitejší, vlastne ako by som povedal, úplne sa vzdali dobrovoľne, časti donútenia, akoby túžby ako vymakať vec do nejakého estetického artefaktu, ako to robili Jankovič a ďalší. Že oni pracovali s brutálnymi akoby prostriedkami, ale vždy to ako uhladili do nejakého takého priateľného artefaktu, čo ani jeden z týchto troch autorov nerobil. Že oni od počiatku išli proti obrazu, proti ho, aj ten objekt vnímal veľmi zvláštne. Však Philco ako je, však tu už je v podstate známe, že patril medzi priekopníkov akoby také inštalácie v tom ako modernom slova zmysle alebo neomodernom, nie len v našom prostredí. Čiže akoby ťahali iné veci a v tom sa práve v takej tej nechuti niečo zvlášť badateľné v porovnaní s českým prostredím. Ale častočne aj inými stredoeurópskymi, že práve tým, že nebola tradícia, nebola chuť ako tie veci, ako hovorí Rudo Sikora, má taký slangový výraz, že vyšolíchať. Že oni to nechceli vyšolíchať, že proste to nejak vymastiť, aby to bolo. A ja neviem, či Jankovič a ďalší podobný Paštéka a tak ako mysleli na to, že tie veci budú predajné, ale v každom prípade pracovali ako možno podvedome s tým, že tú vec treba dotiahnuť nejakého esteticky priateľného artefaktu. To, čo Kohler vlastne si na začiatku povedal, že robiť nebude, lebo to vlastne robiť nevie. Som mal v tomto zaujímavú debatu teraz s Vladom Popovičom, ktorý povedal ešte dnes vlastne razí rovnakú filozofiu, že konceptualisti sú tí, ktorí jednoducho sa nenašli v sebe ten talent na kvalitnú malbu. No, to však Rudofila, to je hlava, hej, do dnes plivnej výtvarnej školy, myslím, autorskej. Už si zabudám,
že kto s tým prišiel ako prvý, ale on to teda prenášal, delil a uplatňoval to na niektorých umelcov tejto orientácie, to sú tí bezruky Rafaeli. Bezruky Rafaeli, áno, lenže bezruky Rafaeli nakoniec sa ukazuje, že sú ďaleko zaujímavejší než tí ruky Rafaeli. Ale k tomu, možno, že je zaujímavé čítať toho Tomáša Pospíšila s tým národným konceptualizmom teraz tak, že je to vlastne ako tiež určitým spôsobom posun v myslení, lebo od toho roku 63, od tej veľkej slovenskej výstavy v Prahe sa datuje to, že či českí kunzistorici vzájomne o slovenské súčasné umenie vždy mu pripisovali takú tú rurálnu originalitu. Tak, ešte aj skôr by som možno, že ešte aj skôr. A vlastne ešte keď Vít Havránek písal do tej prvej knižky medzinárodnej o Kollerovi, tak vlastne vychádzal z tejto schémy a používal tam tento stereotyp, čím ten jeho text vlastne je tak trochu zavádzajúci práve, lebo tam ešte akoby nebol tento aspekt. Otázka je zase na druhej strane, že keď čítame teraz tohoto Pospíšila, že či potom už jednoducho všetko nie je týmto dotknuté, či všetko tým pádom nie je, alebo všetko, čo vzniká na pôde nejakého štátu a národa, tak je vlastne štátne a národné, lebo už je ten vplyv národného v tomto vašom, by som povedal, takom zhovievavom čítaní jeho textu, je ale už prítomný vo všetkom. Aj v tom, že tu dnes my sedíme, je prítomnosť niečoho národného, už len v tom, že rozprávame našim jazykom spoločným jedným. Viete, to je potom už, je to, mohlo by to byť bezbrehé v takomto zmysle. Mali sme aj také regionálne zaujímavé varianty, asi aj na, to je vlastne taký ťažko povedať, či to bol pop art, skôr, myslím, Radislav Matúš Titek spomínal takú nejakú fúziu a amalgám medzi Neodada s postsurrealizmom a pop artom, že to skôr bolo niečo také, čo bolo priznačené pre Jankoviča, Raného Štepána a ďalších autorov, Míru Habernovú a tak, že to ako ani toto nie je u nás celkom jednoduchý vzorec. A zase je to ten trošku mix, dá sa povedať. Ale že vlastne za toto spomínam, že boli tu autori orientáciou, ktorá bola iná, ktorých ťažko možno spájať s nejakým národným konceptualizmom, či už prenesenie alebo doslova. Čiže to určite nie je Jana Želivská, to nie je Ivan Štepán, to nie je v podstate ani Mlynárček, napriek tomu, že robil pocty Fúlovi a neviem komu všetkému. Že to je práve iný typ kultúry. No, tak aj ten samotný Koller, veď mám pocit, že Koller je zložitejší prípad, keďže Koller bol univerzálny. Proste si odvede, že univerzálne operácie to nebola len akoby nejaký taký náhodný slogan, že to bolo niečo ako, že on sa naozaj, a to zase mal fakt svojročne z tých filkovcov, zahrnúť všetko, hej? Okay? On chcel do svojej tvorby, čiže aj a chcel si vytvoriť taký vzor, áno, presne, že si chcel vytvoriť taký vzor, ktorý bol ktorého mohol sa vyrovnať a poňať do neho všetko. To títo dvaja majú ako spoločné, že pre nich ako by neexistovali žiadne hranice ich tematiky. Čiže on sa veľmi, že však on takový je obidvaja, že sa veľmi intenzívne nejakú dobu venovali práve akože tej tradičnej domácej kultúre, že na čom ona stojí, aký má substrát, že vlastne z čoho sa odvíja, aké má prejavy do súčasnosti, že o Kollerovej dokumentácii nájde to množstvo zmienok a v podstate v Filkových úvahách, lebo on prakticky zbieral veľmi málo, všetko pretváral hneď, tak akože nájdete bezpočet myšlienok na túto tému. Čiže akože zase je pravda, že bez lístka sa ani vietor nepohne? Nie, naopak. Že Tomáš Pospíšil mal dobre išli a nie je zaťažený našim prostredím, pretože u nás, keď viete, akože, keď sa spomenie niečo národné, alebo tak nie je to nacionalizmus, treba bojovať. Akože áno, ale to je zase ako by sa náš komplex menejcennosti, že my nie sme schopní sa na tie veci pozrieť z odstupu. To zrejme nie je projekt na Tomáša Pospíšila, ten môže kašľať naše lokálne spory o národne orientovanom umení a proste môže si vymyslieť takýto slogan, že národný konceptualizmus. A ako samozrejme všetky tieto slogany ako do istej miery krývajú na obe nohy, ale v zásade akože niečo, keď už nepomenal, tak naznačil. Tak určite, samozrejme, to vy to hovoríte len že o tom, že tam je kopec podnetov práve možno aj takých mimovoľných, ktoré sú zaujímavé. Nakoniec my dnes vidíme texty, ktoré sú napísané o slovenských umelcoch už naozaj od ľudí úplne nezaťažených, ktorí dávajú akoby iné kategórie, než lpenie na tých štandardných. A to nakoniec sa týka, k tomuto sme smerovali
aj v otázke o tom pop arte, že teda máme 4 výstavy, na jednej je Želibská s Kolerom, na druhej bude Želibská s Jankovičom, na ďalšej výstave som videl teda dielo Juliusa Kolera interpretované ako Arte Povera alebo Junk Art, čo bolo trochu vlastne priškrtené, lebo nejakým spôsobom trochu možno mystifikované v niečom. To je otázka, ktorá vyvstáva pri takýchto výstavách, že či oni dostatočne vedia reflektovať to, čomu sa umenoveda v strednej Európe venuje posledných možno 20 rokov, a to je tomu nachádzaniu pomeru medzi tými našimi scénami a našim umením za železnou oponou a tým umením na druhej strane. Pretože stále mi to prípada, že v tom prípade Arte Povera je to eklatantnejšie, že zaradiť Kolera do Arte Povera jednoducho nie je presné, nesvedčí to o pochopení Kolera. Je to len o vizuálnej nejakej súvislosti, o vizuálnej podobnosti, ktorá dokladá odraz nejakej, ako univerzálnosť nejakej tendencie. Univerzálnosť tendencie Arte Povera aj za železnou oponou. A čo to, vlastne je princíp, o ktorý nám ale nejde, a ktorý nám vlastne... A to sa vlastne týka aj tých výstav pop art, že už len tie kombinácie, tie autorov, čo ste spomenuli... Presne tak, svedčia, ani na jednej nie je Mlynarčík, ktorý reálne s tým novým realizmom vošiel do kontaktu ako prvý, a ktorý naozaj sa to v jeho tvorbe prebežne... Možno, že nepovažujú za popové alebo popartové autora, neviem. No možno, že americká výstava sa sústreduje na americký popart, britská na britský, a potom samozrejme ten francúzsky z toho vypadne. A potom sú také suplementy, trošku také tie akoby doplnky, že z tej scény za železnou oponou, aj že... No a tie, ktoré možno nemusia patriť medzi tie najpresvedčivejšie, to je niečo, čo je zase ďalšie ako taká provokatívna myšlienka zo včera, že či to teda vlastne je samozrejme, dobrá cesta to je, lebo je dobré, že sa o tom uvažuje, nakoniec aj posunutie umelca do nie úplne najpresnejšieho kontextu je závdavok na rozmýšľanie o tom do budúcna, to znamená, že to nevadí. Ale faktom je, že ako keby tie úvahy Piotrovského a naozaj množstva ďalších kunsthistorikov tu nemali žiadnu rezonanciu v tej inštitucionálnej praxi na západe, že veľké inštitúcie, ktorým my v princípe môžeme dôverovať ako hýbateľom, možno až diskurzívnym, ako Tate Modern, jednoducho oni vlastne robia výstavu, ktorú by robil slovenský kunsthistorik v 90. rokoch, akože povedzme si otvorene. No až na to, že by nemal samozrejme ten prístup k tomu. No nemal by ten prístup k tým materiálom, ale možno, že by našiel ich na knihách, ale skrátka by tá odráža to len ako ex post, tú vieru v ten pojmový systém, do ktorého možno priradiť umelcov zo strednej a východnej Európy. A teraz je otázkou, že čo my s tým, že ako sa môžeme my tomu brániť, ako správne vysielať tých našich umelcov opatrených knihami do sveta. Nič, v podstate nič si nemôžem robiť. Viete prečo? Ja to vidím sám z tej inštitúcii, ktorá má ešte stále nejaké zotrvačnosti ako názov národná, čiže mal by byť na špici, hej, že proste štátneho kultúrneho záujmu. Že proste jednoducho nemáme na to kapacity, hej, ale niečo nemáme. My, čo je možné pre nás ako teoretický model, že postaviť voči tomu dominantnú modelu na základe princípu tých paralelných dejín umenia, akože niečo akoby vlastne, že si veľmi dobre predstaviť, však že nie je to až tak nová myšlienka, sa pamätám, že však Tomáš teraz to má viackrát v tých svojich spomienkach, že okolo roku 80 bola taká ako dosť veľká diskusia v Nemecku o tom, že a nakoniec aj zrezultoval do čiastkového výsledku, že výstava Ostkunst, Westkunst, hej? Ale tiež je priznačenie, že sa realizoval len to Ostkunst, ale Westkunst, na ktorom sa mal podielať aj Strauss, to sa ako nikdy neuskutočnilo a nakoniec ho nieplne nahradila až tá výstava Európa východoeurópska. No áno, ale zoberte, že dnes je 2015 a opakuje sa prax z roku 1981 z výstavy Westkunst, alebo to... No zrejme je to... My nemáme asi na to dostatok kapacít, aby sme by zmenili tú paradigmu, to rozmýšľania, hej, našich kolegov na západe, a oni asi nemajú dostatočnú potrebu. A ja mám taký pocit, že teraz funguje taký model, ako bola, kedy fungoval
ako vo vzťahu českej kultúry do slovenskej. Keď sa robili prvé zahraničné prezentácie československého umenia po vzniku prvej republiky, tak vlastne to boli väčšinou prezentácie českého umenia s jedným, dvoma slovenskými autormi. Čiže zrejme takto fungujú tie prezentácie tých globálnych umeleckých tendencií s tými doplnkami ako našich umelcov. Takže exotickými doplnkami. Áno, v podstate tak. Ukážeme sa aj nejaký exotický prídavok. Čiže akoby v zásade sa, ja netvrdím, že či je to dobré alebo špatne. V zásade to zodpovedá také tým veľkému príboju dejín umenia. Hej? Stále sme dnes o tom hovorili, že my tam budeme, čo je skôr mi to pripadá tak, keď som si teraz spomenul, že existujú také veľké francúzske dejiny fotografie, kde ako chceli nejak, akože už predsa ten Sudek, Jozef Sudek je natoľko známy, že proste akože nevedeli o nejak vynikáť z tej fotky 20. storočia, ani v tom bola rámci, tomu dali samostatnú kapitolku. Že proste ako by bol nezaraditeľný, hej. Čiže možno, že by aj to riešenie v ten modern mohlo byť tak, lebo keďže nie je celkom ten kolor ani junkard, ani concept art, ani arte povera, že by fungovali tí umelci ako také samostatné vstúky, kapitolky, čo sa ináč bežne robí, hej. Lebo to by bolo možno riešenie, ale keď nazvete istého pop art, tak celkom to nezodpovedá potom tomu zámeru, hej. Že stanoví tam príliš veľa osobitných kapitoliek. Možno by to bolo riešenie, hej? Ale to by sa potom muselo celé nazvať ináč. Proste to by muselo byť fungovať taký vzorec, akože áno, že pojmový stred by bol popárd alebo neodada a potom by bolo rôzne ako by tie vyžarová radiácie, hej? Vlastne toho pojmu zmotnené z diela rôzneho typu umelcov. Keby niekto vystával taký model výstavy, tak to by možno šlo a bolo by to objektívnejšie. Neviem, no. No, to sa, asi musíme sa asi nevedať za to. Asi stále, ak by to bolo aj takto, tak stále je to vlastne principiálne pripnuté k tomu pojmu, ako vlastne tomu jedinému spoločnému menovateľu. Že to je to, že do akej miery je tá. A pop-art je v tomto ale náhodou veľmi dobrý príklad, pretože ten pop-art, tá jeho taká podivuhodná subverzia, pracujúca s jazykom reklamy a toho tej populárnej kultúry, zároveň tým ako keby kritizujúca, má u nás samozrejme úplne iný význam, lebo ona je vlastne takou protiváhou toho šedého socialistického. To znamená, že ona vlastne pôsobila veľmi atraktívne na našom území. To znamená, to je tiež, akým spôsobom by ma zaujímalo, akým spôsobom reflektuje. Za to ma mrzí, že ten kolér, vlastne teraz prikážte na tej budapešťanskej výstave Ludwigovho múzea sa objaví možno niečo, čo súvisí s jeho pop-artom. V tom Minneapolis no, ale tam nemá tie veci, ktoré paradoxne z toho. Ja zhruba viem asi, nechcem tomu hovoriť ako záležitosť ako zákulisia a čo, alebo našej domácej kuchyne, ale v zásade to, čo tam je do istej miery, ak by som to tak všeobecil, improvizáciou, je to takou okamžitou dohodou na základe nejakých akoby povedané neskorých nejakých kombinácií, hej, príliš neskorých. Čiže to, čo tam je, síce možno reprezentuje Jula Kollera, ale rozhodne nie je vzťah pop artu, hej, ktorý napokon vieme, že svojím spôsobom bol, aj keď bol taký trochu akoby pervertovaný, ale bol ako veľmi silný, hej, že bol to naozaj, že on chcel by akoby pop umelec v tom pravom slova zmysle, aj keď bol konceptualista, ale to je zase jeho typického protirečenie. Chcem byť konceptualistom aj po umelcom. No v podstate hej, že to je ten univerzalizmus. Čiže to som si na to spomenul, ja mám dokonca jednu takú vec do okolností, že on fetišizoval tie, on nielen zbieral tie, akože keď sa dostal na západ, to 60 rokov bolo asi dvakrát sa mu podarilo. Tak proste akože ako relikvie si tie spotrebné produkcie s lákavými obalmi zo západu prinášal, si ich opatroval. A ako keď je napríklad tá lyžiarska nejaká situácia, taký obraz, to ešte pred antiobrazmi, že on nalepil proste nejakú takú pestrofarebnú krabicu z nejakých nemeckých či rakúskych sardiniek alebo niečoho podobného, na obal ako by taký stredobod, je, že proste to bola ako schránka pre relikviára, alebo čo, že človeku prípada, že ten zvyšok obrazu, ten motív ďalej bol akoby druhotný a že tá pozornosť sústredí jednoducho ten prevzatý a tak ako vyexponovaný ten
nájdený predmet ako z západnej kultúry, že tam bola až taká akoby úcta, až fetišizácia toho, že to nie je žiadna ako, že nejaká nejednanie na základe presítenosti reklamou, hej, práve naopak, vieš, že proste... Ale naopak, že to žiadna reklama nebola, v podstate, ešte v 80-tých rokoch to bolo... Takže to boli také suvenery, ktoré sa stávali až niečo ako takými relikviami. Tu ma zaujímalo, že či toto je reflektované. No toto práve, že asi nie. Pri našej účasti... Ale už teraz ste Budapešti si to všimli, že tam ako možno niekto aj videl kolorovú výstavu. To je práve to, čo si myslím, že to naše vine bolo možno niečím iné. A zase pri tom kolorovi. Dá sa takisto uvažovať o vzťahu Filkovi ako pop artu, že to zatiaľ nikto veľmi dôkladne neprebral. Nie je ani zastúpený na tých výstavách, ale podľa mňa tam už neuvrazovný na Čikovo a Želipské. Tak Želipská na tých výstavách je. Viete prečo? Zase preto ten vzorec je akoby pochopiteľnejší, je akoby zrozumiteľnejší pre nich, že ten spôsob, aký ona interpretuje, akoby ten pop artový spôsob malby a figurácie. No, ale ten kód je tam aj tak ten istý. No. Ako to je, v tomto zmysle to platí pekne ten národný kód, ako keby ten miestne špecifický, ktorý hovorí o tom, že tá reklama jednoducho a ten, vlastne ten základný jazyk pop artu má u nás úplne iný význam. Napokon fúzia pop artového jazyka s určitými polohami realizmu v neskôršom desaťročí je tiež toho len dôkazom, že vlastne ten známy Varholov mal tá serigrafia a potom keď zoberieme u nás také tie odrazy tohto jazyka popartového v realistických malbách aj v podstate prorežimových autorov je veľmi signifikantný. A teraz je otázka, že čo teda... Opäť musíme doplniť čítanie Jula Kovera. No, nehovoria potom. Takže áno, to úkole na to ešte navyše, ešte prechádzajú tie roviny toho Gíča vlastne, ktorý spôsobil to, že ešte v čase, keď ste robili výstavu Kollerovú v SNG 2010, tak tu reálne prebiehala otázka v prostredí, že či tie jeho podľa pohľadníc malované, robené obrázky, respektíve grafiky, že či to vôbec možno vnímať ako umelecké dielo. A myslím, že aj v samotnom katalógu o tomto je vedený taký ako vnútorný dialog Petrov Hanákovou, pričom z dnešného pohľadu samozrejme, že to je to ako keby absurdné, pretože on dokladá ten celok jeho tvorby, tú celú štruktúru, o ktorej ste hovorili na úplne samom začiatku tohoto nášho dnešného stretnutia, ktoré sa týmto pomaličky chýli. Opäť ako minule, opätovne ako minule nám zostali ešte témy, ktoré sme neprebrali, ktorým sa zase možno vrátiť. Vidíte, aký sme nevyčerpatili. Ja som zabudol vás aj privítať na začiatku, lebo sme sa tak ako pustili do toho tradične, takže najprv vás vítam a vlastne zároveň sa s vami aj zlučím, pretože... To je dobré náhodou. Pretože náš čas sa naplnil. Uvidíme, že zase, či trochu vzbudíme nejakú polemiku alebo nejakú diskusiu a... No neviem, či sme boli dosť pre našich zberateľov. Tentokrát menej asi pre našich zberateľov, dokonca sme sa nevyšli ani obvyklých ožehavých tém, ktoré pôvodne mali byť motiváciou nášho stretnutia. Ja som chcel rozprávať o paralele medzi Dovičakova a Ján Kulík, ale to už sa už nedostali. To je veľmi dobré. Ja som chcel, aby sme rozprávali o Danubiane, o tej zbierke a o galerii Jána Kulíka. Určite si myslím, že k tomu sa skôr či neskôr musíme vyjadriť. Možno, že využijeme ten medzičas a zajdeme sa tam pozrieť do Zvolenskej Slatiny. A tak azda zas niekedy na jeseň. Dovidenia. Budeme v dobrej kondícii. Dúfajme. Dovidenia. Dovidenia.